Dobre, tak zatiaľ by som asi načrtol duchovných učiteľov. Či si myslíte, že duchovní učitelia sú k niečomu? Či sú potrební? Alebo ľudia môžu... Alebo ako sa vy dostávate k vedomostiam, k tomu vlastne nejako sa vzdelávate duchovným spôsobom, kde čerpáte tie informácie? Či sú to... Mám začať? Asi hej. Či sú to knihy? Začni. No poď. No, neviem, žiadnych nejakých duchovných učiteľov nemám. Inšpirovalo ma pár kníh, určite zo pár článkov, rodinka takisto. A dáva mi príležitosť hlavne rozmýšľať a hľadať odpovede v sebe. Podľa to je najdôležitejšie. Nebrať si iného pravdu, pochopiť ju a hlavne vybrovať s tou pravdou. Tvoja duša ti vždy povie tú správnu odpoveď, ktorá... Lebo nie je žiadna univerzálna pravda. Podľa mňa každý má to svoje vnímanie, to svoje pochopenie, to, čo jemu pasuje do života, alebo ako by som to povedala. Alebo čo je váš názor? Tak môžem. No. Aničko, hodne súhlasím, že áno, je pravda, že ja asi najväčší učiteľ sme v podstate sami pre seba. Či už vo formou meditácie, alebo formou seba otázok, alebo seba koučovania, už ako chceme si to nazvime. Ale v podstate najväčší učiteľi sme my sami sebe. Ale na začiatku som áno potreboval hodne takých možno, ani neviem či učiteľov, ale skôr ľudí, ktorí by ma tak nasmerovali tým správnym smerom. A to je, myslím, v danej chvíli môže byť ktokoľvek. Jedno, či je to učiteľ, príbuzný, známy, potom tí viac známi, ako sú Osho, Telsvan a takíto ďalší. Na začiatok sú určite dobrí, ale neskôr by som skôr asi hľadal tie odpovede v sebe. Hej, s týmto súhlasím. Tí učiteľia sú dobrí na to, na nejaké takéto odrazenie a na nejakú tú orientáciu v celom tomto svete a najviac asi mi dal Edgar Cayce, čo bol senzibil každý v minulom storočí, ale teraz to pociťujem tiež tak rovnako, že už ako si aj sám sa akože viem... Viete, čo chcem povedať? Hej. Zasmerovať, alebo... No, že už... Hej. Že už ani napríklad doteraz kupujem ešte všelijaké knihy, ale už mi nedávajú toľko ako na začiatku. Aha. Že už ako keby sa aj opakujú určité informácie, ale veľa si už viem dať do súvisu aj ja sám. Tak. Presne to je o tom. Spájať tie informácie a zobrať si z toho to, čo ti vyhovuje. Presne s čím rezonuješ. A presne o tom to je. Ja som začínal s rôznymi článkami na internete, nejaké blogy, takže ja som si hľadal informácie, ktoré ma zrovna zaujímali. A postupne som narazil na duchovných učiteľov na YouTube, ako je Teal Swan. Od nej som sa najviac naučil. Potom som narazil na Infinite Waters, Ralph Smart. A teraz Ešte raz, kto? Ralph Smart, Infinite Waters na YouTube. A v poslednej dobe ma zaujal Sadhguru, čiže je indický duchovný učiteľ, ktorý je guru. A on vlastne vysvetľuje to pôvodné indické učenie tak zrozumiteľne pre všetkých. A s ním, keď som si pozeral jeho videá, tak som už aj niečo, čo som vedel, tak to práve o tom rozprával. A som si povedal, že wow, však toto už viem. Takže bolo to také zaujímavé. Takže hej, no, odraziť sa od niekoho, niekto nasmeruje, zistiť si tie informácie, pospájať si to dokopy a potom už aj sami viete,
čo a ako to celé funguje. Ale tak ten proces učenia sa, vzdelávania je stále. Je to do nekonečna, až kým nezomrieme asi. Jak ešte môžem... Ani týmto nekončí. To je pravda. No. No, čo si chcel? Jak ešte môžem, že asi všetko nebrať tak úplne doslovne, lebo hodne ľudí na začiatku má ten entuziasmus a tú chuť proste chcem niečo. No, A aby z tých kníh alebo z toho, čo ho čerpajú, nech už je to čokoľvek, či YouTube knihy, články, nech to neberú úplne všetko doslovne, lebo však každý sme individuálny a každý sme svojská osobnosť. To tak brať zase úplne, že všetko len určite toto je pravda. čo to? Zastavuje vlak. Anči má video. Len ja som sa chcela pripojiť. A niekto nám zmizol, tuším, či nie? Asi Nie. tak. Pribudla Anči s videom. Jaj tak. Všetci sa vidíme, len ja tu nie som, tak som sa na mobil. Tak už si tu vitaj. Ďakujem. A ináč súhlasím, čo ste hovorili presne. Hej, ešte tu napísal Gregor Galeta, že niekedy tam môže byť niečo, na čo už si dávno prišiel, ale zabudol si na to. Takže môže to byť aj taká pripomienka, nejaké tie knihy alebo tí duchovní učitelia. Že ti vlastne len pripomenú a pripomenú ti, že si na správnej ceste. Ono však aj v 4 dohodách, aj Jarda Dušek to myslím spomína, že už ako deti, my to všetko vieme, len sa vlastne naučíme do dospelosti nejaké programy a potom v dospelosti ich zase potrebujeme odinštalovať. Tak asi aj toto myslel. No, je to tak. Jarda Dušek je ďalší taký duchovný učiteľ, kvázi.